Bardejovské kúpele patria medzi najstaršie a najkrajšie na Slovensku a sú ideálnym miestom na váš oddych a načerpanie nových síl. Hlavným bohatstvom kúpeľov sú vzácne prírodné liečivé zdroje, ktoré vďaka svojmu zloženiu a blahodarným účinkom patria medzi najvýznamnejšie minerálne pramene v Európe. Iba u nás nájdete kúpeľnú kolonádu, v ktorej je spolu 8 liečivých minerálnych prameňov. Kúpele pre našich klientov neustále renovujeme a inovujeme. Svojim klientom poskytujeme ubytovanie v moderne vybavených izbách alebo apartmánoch. V bardejovských kúpeľoch sa liečia celoročne dospelí i detskí pacienti všetkých zdravotných poisťovní. Vrelo vám odporúčame pobyt v našich liečebných kúpeľoch, ktorý pomôže regenerácii vášho organizmu a pri navráteniu zdravia. Vyberte si zo širokej škály liečebných, relaxačných, víkendových a wellness pobytov a doprajte vášmu telu regeneráciu a oddych. Viac o nás, našich kúpeľoch, procedúrach, liečebných pobytoch, cenníky a potrebné kontakty nájdete na www.kupele.bj.sk.